svetovej premiére BMW M5 na autosalóne vo Frankfurte sme už písali niekoľkokrát, tak si to len celé zhrňme. Necelých 5 metrov dlhá limuzína bude pravdepodobne kráľovať v triede veľkých výkonných limuzín. Táto má teda 412 kW, čo je 560 koní a 4,4 litrový biturbo 8 válec. A ponúka celkom slušné jazdné výkony. Výrobca má samozrejme obmedzenie na 250 km za hodinu. Zrýchlenie z 0 na 100 trvá neuveriteľne 4,4 sekundy, čo je na auto s hmotnosťou vyše 1800 kg naozaj veľmi slušný parameter. BMW M5 bude k dispozícii len s SMG prevodovkou, to znamená robotizovaným 7-stupňovým poloautomatom, a tu bude trápiť neskutočný rozsah krútiaceho momentu motora, ktorý je 680 Nm v rozsahu od 1500 až po 5250 otáčok. Šialené čísla.